Čaute ľudia, moje meno je FIFA5 a vás vítam u nového videa z Pokémon Duel dokonca. Áno, z Pokémon Duel. Je to dobré, z Pokémon Duel z prvého dielu. Samozrejme, utláčačov aj Praja. Keď to poznáte, tak to je super. A je tu so mnou Jako 30. Čau, tak on teraz nebude hrať a vám ukážem, čo to za tú hru, alebo tak, ako sa hraje a podobne. Je tu hudbu, ja ju stiším, aby sme nemusel počuť. Počujeme tu také klopkanie, ale to je ako iba hram Minecraft na PS4, takže tak. Vidíte, tap screen. Ja som to hral aj, tak som možno, dobrý som level celkom, dá sa povedať. Neviem, aký som level, ale mám 1470, jakéby prestíže, alebo nie, jak to mám povedať. Si vidíte, už to hrám trochu dlhšie, takže vám poviem, o čom to je. Na začiatku budete mať svojich Pokémonov, budete tam mať, sa mi zdá, že iba Pikachua, Squirtla, Charmandra, Bulbasaura. Budete tam mať Ratata, Raticata a to sa mi zdá, že je všetko. A potom si už iba otvárate za tieto tu, vidíte, počkajte, tieto tu rubíny, si kupujete ďalšie peky alebo balíčky, z ktorých si to potom vyberáte a dostávate z ich Pokémonov. Viete, ja už ich mám viac, mám tu dvoch Scytherov, jeden je tu mám všetkých, čo mám, ja som ich veľa popredával, aby som mal na vývoj tých ďalších, vidíte, Pikachu level 3, Raichu 2, Dodo level 3, takže tak. A zatiaľ dobre som to celkom vysvetlil, keď nie, tak no, vysvetlím to pri inom videu. A ideme ukázať si, ako sa bojuje. No ja som medzi tých lepších, dá sa povedať, lebo ak sa to nedá, ako som medzi tými lepšími, lebo už to hrám, no vyšlo to pred 3 dňami, alebo 4, a teraz neviem presne, vyšlo to teraz, proste niekde, a nechce sa mi to načítať, tak neviem ako teraz. Samozrejme, tá hra je taká, že celkom sa aj seká. Kedy nie, mne sa nemalo sekať, ale teraz sa nám to dáva. Ako to robíš? Vidíte, seklo nám to. Tak. Viete čo? Ja to dám odnovu. Aspoň vidíte, že ako to je. Videli ste môj obráz, no všetko super. Natáčam to na mobile, je to iba na mobile. Takže tak. Z Empireu už nebudú tie videá, ale možno nejaké bude, ale už asi nie. Takže tak. Zase to intro, alebo čo to je. A dneska môže vyjsť aj video, možno z Geometry Dash. Dá sa mi tak, že aj áno. Takže tak. Chcem to prejsť, ten Pokémon Duel, aspoň vám ukázať jeden ten duel. Lebo aby ste videli, ako sa to hrá, keď to nedokončím, tak vidie inšie video. Trochu také, no, inšie, dá sa povedať. A už by nám to malo ísť, ako vidím. Áno, a už nám to ide. Teraz sa nám vytvára, alebo dáva na tú istú arénu, ako sme my. Náš oponent, proti ktorému ideme bojovať, je to online hra. Potom sú tam aj tréningy, ale tak, za ty dostávate tie rubíny a tak.
Teda samozrejme to trochu trvá, lebo niekto nemusí hrať vtedy a z celého sveta to sa teraz dáva. Takže tak. Viete, už nám to ide, už nám to tu píše, že dual opponent found a teraz nám to, viete, tu hore sú jeho Pokémoni a má tam Mewtwo a tých kokos, Diglett a tých a začíname my, vidíte, teraz to je tá a ideme hrať, takže trochu to vysvetlíme a ideme na to. Zoberieme si Dodoa a idem dopredu. Dúfam, že to dobre čítam. Asi áno. Výborne. Alebo skôr nie. Dáme si tu napríklad. Víte čo? Ja to urobím takto. Dám si atak, to pridá nám atak, dáme si tu Gastlyho. Gastly. Yes. Dal som tu na Gastlyho, áno, veľmi dobre. A teraz s ním pôjdeme tu. A ideme zaotočiť na Voltorba. A či vyhráme, teraz sa nám utočia nejaké tieto. Viete, mne sa to zvýšilo o 30. Lebo som si dal tú kartičku, inak by bola remíza a pokračovalo by sa v tej hre. Tak ja by som mohol ísť tým pádom... teraz mi je to jedno. Tak pôjdem s týmto Gastlym dopredu. A toho Dodo, aby sme mohli presunúť na druhú stranu, ako... Teraz vidím. Čítame Squirtla. Je to taká logická hra, lebo musíte pri tom, no samozrejme, už na nás útočiť. Teraz si buď vyberieš, či chce na nás útočiť, alebo nie, ale vybral si, že áno. No, tak to asi nedáme. A Airflight? Aha, Light, sorry. Tak nám to dalo, že... to premenilo, akoby. Nič, no. Tak ja mu dám napríklad tento Clay Power. A dám to všetkým, sa to dalo. A neviem, čo to robí ten Clay Power, alebo ako sa to volá. Ale nevadí, ja idem sa otočiť na tohto Digletta. Mali by sme to dať ako. Gastlym. Sme to mali dať. Čo? Toto čo je? To čo je? Aha, tak už viem, čo to je. No, tak... použijeme Raichua. Mi to celé skázil, už má iba Mewtwo. Mi to skázil, sakra. Takže dáme si tu Scythera. Scyther je môj taký najlepší bojovník, sa dá povedať celkom. Aj. Samozrejme Mewtwo. Mewtwo tam dá... si dám ten heal na Squirtla. Yes. A ten sa asi odpojil, náš protivník. Nie? Tak neodpojil sa Squirtla. Takže teraz som vyhealoval toho Squirtlíka našeho zlatého Squirtla. A ideme rovno zaotočiť, nechcem to držiavať, máme už iba... Čo? Ja som to netrafil, to si robíte. Tak toto nie je normálne. Tak ja si ho dám. Hej. On sa odhlasuje. Nie. Kam on má Mewtwo? No poď, proti Scytherovi to nedá. Nie, on ma nechal tak, no ale ja ho tak nenechám. A on má, dobre, dám. To dá možno. Ja mám zvýšenú tú Sword Dance a 40, takže yes, vidíte, to je také, ten Scyther má také zvláštne schopnosti, že ani nechcete a on to tam dá, kde dá proste. Super, zase Pikachu a to môžeme dať, aj on má dobré útoky. 50, Thunder 100, alebo jak sa to volá, Thundershock? Thundershock som teraz dal, to bol za 30 a on dal Air Light. Takže nám ho oslepil, dá sa povedať. No a on ide s Aronom. Áno, s Aronom ide. Áno. A jo, tak ja som dal Fury Attack, ale on sa obránil, blbec. No nič, no.
Teda by som to mohol vymeniť. Viete čo, ja to vymením. Aby som mal... No, dobre, ja. Už viem. Tohto tu dáme si dovdom, si ich vymeníme, aby ten Scyther to bránil a teraz nám to prekazil, ten Bob. No nič, zaotoč. No super. Aj dovdom má level 3, takže to môžeme dať. Tým pádom. Čo? Jo, tak yes. Máme iba pek, ale on to zmysnul, lebo je šúpak. Takže... on nám preskočil toho. Tak to je blbec. No nič. Musíme sa vrátiť. Jo, a vyklepli sme ho. Yes. Toto bol dobrý zásah, lebo keď máte medzi sebou toho jeho Pokémona, tak mu ho vyklepnete. A čo je veľmi dobré. 1, 2, no. Čo som čakal. Inak by to ani neurobil. Ideme zaotočiť do DM, ale neviem, či to dáme ako teraz celkom. Teraz to asi nedáme. Tak, no a on si to vyšiel, no. Mohla byť aspoň tá remíza, sakra. Tak, viete čo? Tento zápas bol iba taký rozhrievajúci. A my tam nemôžeme otočiť, lebo... Aha. No nič, no, musíme to dať, musíme ísť tou pravou stranou, no, čo už. Samozrejme, to vidie, no, samozrejme, no. Pozrite na tie útoky, to sa nedá. No, 70, no. Taká 5 minút. 5 minút, že som ani nemal šancu. Možno, že s Gastlem to ešte sa dá. Zautočím. Ne, nedá. Jo, takže on nedá, no. On má to. Tak, No, mňa tu teraz dostal ešte toto. Áno, teraz nám to vyklepne. Ja si tam nemôžem dať Pokémona, lebo on nám to dal. Eto, viete kde. Bože. Toto sme asi prehrali, no ale čo už. Ja som vám to iba chcel ukázať, takže tak. 2 minúty, čo? Co? On dal za 70. Čo stavíte? Psychic Show. No tak to už mi je jedno, aha. Pozrite na môj útok. 100, ne, no za Psychic, čo to je za blbosť? Čo ono ma to posunulo? No tak, prehrali sme to. Ale čo, na budúce to vyhráme na 15 000%. Tak, čaute a lúči sa s vami FIFO 5. Čus.